Ja nepoznám nikoho na Slovensku, voči komu by Európska komisia viedla exekúciu. Nikoho. Z výnikou jednej osoby. A to je rodina pána Šimečku. Takže ak niekedy je to 150 000 eur, kývajte hlavami, koľko chcete. 150 000 eur je vedená exekúcia. Európska komisia si našla na Slovensku exekútora a tento exekúje rodinu pána Šimečku za to, že sa niekde prešustrovalo 150 000 eur z fondov Európskej únie. Pozor, to nie je to, že sa dvakrát, trikrát preplácali faktúry, alebo že tu máme telefonistú myšku. Tak to nie je. To je o ničom inom to je. To je o tom, že opäť iný mechanizmus, hrubé zneužitie tohto mechanizmu, tak ďaleko to zašlo, že nepoznám prípad na Slovensku, že by niekde komisia takto tvrdo zasiahla. Takže ak niekedy budete mať pocit, pani poslankyňa, že Európska únia hovorí o tom, že treba siahnuť na fondy, tak to môže urobiť len v takých prípadoch, keď bude mať konkrétne individuálne prípady. A tento tu má. A pokiaľ mám informáciu, tak pani Šimečková a rodina pána Šimečku nezaplatili ani euro z tejto exekúcie. Ani jedno jediné euro. Ja by som sa fakt hanbil. Takto nechať mamu, počúvajte. Ja jednoducho takto odstrčiť mamu nabok a povedať, že to so mnou nič nemá, to je moja mama, to je moja rodina. Keby to bola moja mama, tak si zoberiem úver a nejdem za niekým, vyplatím to, 3-krát sa ospravedlním a poviem, preboha, už nechcem s tým nič mať spoločné. Takto nechať vlastnú matku, to ste presne vy. V mene politického cieľa zatajíte aj vlastnú rodinu. Takže tam hľadajte dôvod, tam hľadajte dôvody, prečo má dnes Slovensko... Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.